napäť asi ešte ideme trošička užiť. Dievčatá ponatahujeme, dievčatá majú ranice, sa natahujú. Ešte raz by som chcel poďakovať Ľubovi Čužnovi za zorganizovanie tejto akcie. Myslím si, že Vlaťa môže byť spokojný a to, čo ja mám. Peťa má viacej, aj presnejšia, aj textičšia. Mohla by to mať. Veľmi pekné zápasy. Neviem ju ani netrafilo. Ja som tam, v poslednom kole raz. 3-0 na doby, vyhráva Rolf. Červený! Veľká radosť pre jednu boxerku, veľké sklamanie pre druhú, nevadí, ide sa ďalej. Opasne odozdáva organizátor tejto akcie, Ľubo Klinko. Poprosíme ešte fajterky, aby sa spolu odfotili aj s trenérmi. A... sa stáva Peťa Matríková, Huron Gym Bratislava. A poprosím obrovský podpoň za pre superku Maťu Bričkovú.